a Jozef Fabián to teraz zaviešal, čo sa má stať, to sa určite stane. A pred nami je hlavná cena dnešného večera. Dámy a páni, iba pre jedného z vás, osobný automobil Opel Insignia novej generácie na celý jeden týždeň. Keby to bolo včera, bol by na celý život až do chvíle, kým by sme vám zagratulovali a potom by sme vám povedali 1. apríl. Tak to musíme odtajniť. Takže Opel Insignia poriadne dobre miešaj. Poriadne to premiešaj, ináč ty to miešaš. Sústreďte sa. Je to neuveriteľné. Tak si predstav, že človek vyhrá malú cenu a ešte môže vyhrať aj veľkú. Môže, ale nie dnes. Dnes sa, pozri, jak sa tešila, ale dali sme tam všetky tie listočky. Víťazom automobilu Opel Insignia, otázka ešte je, Jozef, či je to s plnou nádržou. S plnou nádržou, zvyšuje hodnotu s diaľničnou známkou a s ťažným zariadením. Je ťažný. Šíber to musí mať, správne. Box, strešný nosič, zimné gumy, k tomu žiadame. Prečo sa potíš? Nie, my si vyberieme, čo musí mať to auto. Nie, že nám dáš bielu Insigniu na plechu. Výhercom sa stáva ten z vás, ktorého posledné číslo mobilného telefónu je 7. Kto z vás má posledné číslo 7? Vidíte? A toto je napätie, toto ja zbožňujem. Kto má predposledné číslo 5? Dobre, ty to asi aj vyhráš. Ty to, človeče, asi fakt aj vyhráš. Voláš sa Jozef? Nie. Tak nevyhráš. Bohužiaľ. Dal som jej šancu. Šanca musí žiť do poslednej chvíle. Takže už vieme, že okruh je zúžený. Koncové číslo 57 a krstné meno Jozef. Paška. Kde? Jozef? Nie, ty si Michael, ty si. Tam je Jozef s koncovým číslom 57. Krstné priezvisko? Turík, bohužiaľ. Bohužiaľ pre ostatných, pretože Turík je víťaz! Gratulujeme! Jozef Turík! Mrzí ma to. Vrátim ti tých 100 eur, čo si mi dala za to, že som to zmanipuloval. Bohužiaľ, nešlo to. Jozef Turík si prichádza prežať svoju cenu od iného Jozefa, Fabiána. Gratulujeme. Takže Jozef, pardon, ešte predtým, než odovzdáme cenu, je tu len maličká, taká vlastne viac menej taká overovacia otázka. V ktorom roku vznikla automobilka Opel? No povedz mená dvoch zakladateľov. Dostaneš 3 otázky, ak pri aspoň jednej nebudeš odpovedať správne, ide ďalší. Takže zakladatelia? Áno, aj. Ako sa volal Jürgen Klopp? Áno, Jürgen. Veľmi dobre, gratulujeme. Vyhrávaš vozidlo